Ako deti často vieme, čo by sme chceli robiť. Máme úplne jasnú predstavu, ale rodičia nám vysvetlia, že no ale to tým by sa neuživil, musíš niečo vyštudovať, niečo si proste nájsť, aby si zarobil peniaze a takto. Potom dostávame takéto indicie do života a potom vlastne robíme niečo, čo nás ani nebaví, zabudneme na svoje detské sny. Ja mám dnes pri mikrofóne Zuzku Koščovu, ktorá svojím spôsobom si naplnila všetky tie svoje detské ako keby túžby a vlastne aj sa nimi živí. Aj keď to bolo smiešné a proste <laughs> málo pravdepodobné. Takže moje meno je Slavomíra Harcegová, som autorka metódy Umenie žiť, sprevádzam ľudí 12-mesačnou premenou k šťastnému životu a pri mne sedí Zuzka Koščová, ktorá je autorkou zase kníh Šťastie nie je mýtus, a rozprestri... Aj som to nepovedala zle, lebo ja už som to zle zafixovala. Rozprestri krídla. Rozprestri krídla. Uh, autorka šperkov sklenených a porozprávaj ty vlastne, čím, čím mm -hmm. sa živíš a potom prejdeme aj k tomu, že ako si sa k tomu Jasné. vlastne dostala. Tak rade ďakujem za pozvanie a všetkých pozdravujem, kto sledujú. Uh, tak, čo sa týka mojho pôsobenia tak pôvodne som vyštudovaná psychologička, ale tomu sa úplne aktívne nevenujem. A respektíve venujem sa tomu takom trošku inom smere, ale k tomu sa ešte dostanem. Som šperkárka, tvorím šperky z paleného skla. Napísala som tri knihy, dve som napísala, ktoré si ty spomínala, šťastie nie je tu z rozprestri krídla, okrem toho som aj spoluautorkou tretej knihy Tajomstvo ženskej prosperity. Um, sprevádzam ľudí a ženy, ktorí, ktoré si prajú vlastne žiť krajšie, lepšie, farebnejšie. Um, či už prostredníctvom meditačných večerov, seminárov, ale aj prostredníctvom online programov napríklad program Šťastný každý deň alebo tajomstvo Ženskej Prosperity. A, takže tomu sa aktuálne venujem, týmto činnostiam. Okrem toho tiež o, píšem články na blog a mám veľa plánov ešte do budúcna, tak som zvedavá, čo všetko sa z nich podarí, ale, ale sú to aj také plány, ktorých budem o, prepájať aj písanie, aj tvorenie, tak som zvedavá. A ako to bolo, keď si bola teda dieťa, mm. že čím si chcela byť a aké boli odozvy na to z okolia? Takže keď som bola malá, tak mňa už v podstate naozaj od takého útleho veku veľmi bavilo kreslenie a rôzne tvorenie. Pôvodne som hovorila, že chcem byť ilustratorka detských kníh, čo aktuálne nie som, ale myslím si, že v podstate to bolo o tej tvorivej činnosti o tom, že nejakým spôsobom robiť niečo krásne, vytvárať, pohrúžiť sa do toho procesu tvorivého. A... Aké to malo ohlasy? Malo to ohlasy také, že je to krásne hobby. Zuzka, ty pekne kreslíš, pekne vyrábaš, áno, túto seť, toto robka, to je fajn. Ale ako náhle to prišlo do nejakého vyššieho veku, po to začalo byť takým, nejakou takou možnosťou, že čo by sa dalo ďalej robiť, tak to už bolo považované celkovo v podstate asi každým, s kým som sa o tom rozprávala, za niečo také podivné, že tým sa predsa umením sa nedá uživiť. A Umelci to sú takí bohémy, takí ako nespolahliví, čo iba a potom nevedia čo. čo. Um, proste ako zaplatiť nájom a všetko proste celé zle. Skrátko, že Jasne. toto určite nie. A, a taktiež ma bavilo písať. Písala som povietky a také básničky. Však v tom veku to bolo ešte také veľmi tajné, všetko iba do šuflíka som si odkladala, ale veľmi ma to bavilo. Ale v podstate tiež som ako keby nevidela možnosť, o, akým spôsobom by som to vedela robiť v dospelosti. No a posledná taká oblasť života, ktorá ma bavila, bolo paradoxne rozoberať ľudské osudy a nejak sa tak zamýšľať hlbšie nad tým, že... že mm, kto je aký a prečo, ako sa to stalo. Aj tie medziľudské vzťahy je jedno s druhým, to sme stále sa o tom s maminou veľa rozprávali o takýchto veciach. No a na to nakoniec teda padla aj logická voľba, že psychológia, ktorá teda ako rodiče mi v tom nejako nebránili v tomto smere, ale už v podstate pri relatívne normálnom odbore som sa stretla v spoločnosti s takým neodsúdením, ale s takými podivnými pohľadmi. že Ľudia sa tak zvykli pýtať, že na akú školu chodíš Zuzka? A ja už, no ja na psychológiu. Aha, a už také no, zvláštne nemohla pohľady. Nemohla si na ekonomickú, alebo ano. teda na farmáciu, s tým sa, to, to si vždycky nájdeš ano. miesto, sa stretávam s ano. takýmito názvami. Presne. Je, je. Takže na právo, na právo áno, Aj. z toho som bola Týž stále, stále upodozrievaná. To je na... hej. Že Zuzka, ty si nešla na to právo, to sa ma tiež pýtali ľudia, neviem prečo. A ja, že nie, nie. No tak som bola tam na tej psychológii, tam sa mi páčilo, tam som bola spokojná. Ale ja sa priznám, že ja som končila školu s takým pocitom, že ja som vlastne úplne nepripravená robiť psychologičku. Ja som sa cítila... Napriek tomu teda, že, že tri roky som robila ešte dobrovoľničku v jednom takom krízovom centre. Čiže nejakú drobnú prax som mala, ale napriek tomu som sa teda cítila, že si neviem predstaviť, že teraz sa posadím s nejakým klientom a začnem to ako robiť, že naozaj to robiť. Zaujímavé bolo, že, že v tom čase sa mi ako keby otvárali také rôzne cesty životné, a som váhala, že čo ďalej. Jedna z ciest bola pokračovať na inej katedre, v, vlastne v postgraduálnom štúdiu. S tým, že sa tam črtalo aj pracovné miesto, kde by som po perspektívne perspektíve mohla fungovať. To bola taká tá veľmi rozumná možnosť, taká tá že zodpovedná, zodpovedná presne tak. Všetkým sa páčila, celému okoliu prišla taká, taká dôstojná istota. Taká, áno, aho. áno. Veľmi. Uh, ďalšia možnosť bola skoro som stále tak, ako keby počítala nájsť si normálnu prácu. Uh, to som dokonca aj bola na jednom pohovore, kde to bolo veľmi vtipné, lebo som sa tam dozvedela, že sice moje schopnosti sú celkom ako fajn, ale že proste vyzerám veľmi mlado a že ich klienti mi asi nebudú dôverovať. A že... OK. A to som bola ešte vlastne rada, že som... V podstate som bola aj rada za tú úprimnosť, lebo aj ja som sa snažila byť aj na tom pohovoru maximálne úprimné a myslím si, že, že sa to stretlo práve aj s pochopením a práve preto som dostala aj v podstate úprimnú odpoveď. Um, No a ďalšia cesta, ktorá sa mi otvárala, ktorá ma veľmi lákala, bolo práve šperkárstvo. Ja už som šperky tvorila niekoľko rokov počas vysokej školy, som si s tým tak akože jemne privyrábala, ale stále to bolo iba niečo, čo proste ma bavilo, s čím som sa hrala. A um, veľmi ma lákalo to skúsiť naplno, ale vieš si asi predstaviť ten, ten pocit alebo tie predsudky okolo toho e, doteraz si pamätám e, tú chvíľu keď e, som sedela u nás doma za kuchynským stolom a rodičom som odprezentovala na takej bielej A4 rukou napísaný svoj podnikateľský zámer že kde všade by sa asi mohli tie šperky predávať a že ako by to asi tak mohlo fungovať ako po, poviem ti bolo to ako vysoko naivné Um, takže... Uh, a asi tiež netreba dodávať, že sa to nestretlo úplne s ale uh, napriek tomu, teda uh, po všetkých teda týchto peripetiach, ktoré v tom čase sa odohrávali, som sa rozhodla, že to vyskúšam, že... To si som si povedala, že kedy, keď nie teraz že som mladá, som čerstvo po škole, zatiaľ sme iba dvaja s manželom, zatiaľ nemáme deti, čiže ako snáď nikto neumre od hladu, ak by sa niečo stalo. Takže som si povedala, že to vyskúšam a v podstate na doplnenie by som ešte povedala, že v tom čase to nebola žiadna sklárska pec. V tom čase to bolo proste navliekanie korálok a z, rôzne také tie drôtené techniky a tak. Čiže nebolo to nič, čo by bolo ako niečo také viac profesionálne, viac také, že nikto to nerobí a nejaká taká už naozajstná umelecká technika. Vtedy to ešte bolo také ako v tých úplných počiatkoch. No tak som sa do toho pustila. Samozrejme to okolie sa na to pozeralo, veľmi skepticky. Na No Áno, na a čo? ešte, a na čo si študovala tú vysokú školu? Zahaduješ a všetko, no. Takže to, to, som si vypočula z viacerých strán. Našťastie naši boli v podstate, aj keď som vnímala, že majú obavy o mňa a že by si predstavovali niečo iné, tak z toho praktického hľadiska sa snažili byť ako taký podporujúci, že že keď už som teda to robila, tak už aj mamina teda ukázala nejakým tým svojim kolegyňam, že zúska toto robí. A také tieto, že proste som cítila, že... Um, že cítila som nejakú tú formu podpory tam, aj keď zároveň som aj tam vnímala to, že si to inak predstavujú, ale tá podpora tam bola, za čo som veľmi vďačná doteraz, lebo teraz keď pracujem so ženami, tak vidím, že... Veľakrát tam ľudia nemajú žiadnu podporu, priam až také odsúdenie. Mm -hmm. takže, takže to boli tie začiatky. No a potom prišla chvíľa, keď uh, som sa rozhodla, že by som chcela tú svoju tvorbu dostať na nejakú novú úroveň. A veľmi sa mi páčili šperky tvorené zo skla. Vtedy to na Slovensku vôbec skoro nebolo. Myslím si, že Sklársku pec v tom čase nemal asi nikto na šperky, že ľudia robili takže misie alebo také mm -hmm. veci, ale šperkom sa podľa mňa v tom čase nikto nevenoval. A ja som tak ako sondovala na rôznych zahraničných stránkach a sa mi veľmi páčilo, keď to farebné, žiarivé. No úplne som sa do toho zalúbila a som si povedala, že, že toto je ten smer, ktorým by som tú tvorbu chcela rozvíjať. No tak som si na to postupne našetrila už z tých um, prvých predajov z prvých jarmokov. No a tak sme investovali do PC. Na, na vtedajšiu dobu to pre nás bola naozaj ako vysoká čiastka. Uh, tá základná investícia bola nejakých 3000 niečo eur. A ja si pamätám, ako teda pec prišla, prvýkrát sme ju spustili, vydávala také podivné zvuky, také, také zvláštne také cvaknutia. A ja som celú noc som tak, mala taký prerušovaný spánok, keď sme ešte boli v jednej izbe, v maličkom byte, kde pec vlastne bola s nami, v tej, to bola akože kuchyňa spojená miestnosti. s miestnosťou, áno, a v tej, tej časti kuchynskej vlastne bola pec. A my sme spali hneď kúsok ďalej a no v podstate skoro celú tú prvú noc som sa stále budila a stále sa mi snívalo, že otváram tú pec a že všetko vnútri je pokazené a že proste to je celé zle. Potom ráno som teda pec otvorila, lebo to je taký celkom dlhý proces, to niekoľko hodín regulovanie chladne a tak. Tak som to otvorila, no tam som zistila, že iba tretina sa pokazila a že zvyšok akože ako tak, ale mm, aj tie ďalšie razy alebo proste tie ďalšie pokusy sa to nezlepšovalo. A videla som, že tie veci ešte nie sú také, že by sa na dali použiť na predaj a že som s nimi nebola úplne spokojná. A práve prišla aj taká tá fáza obáv a veľkej neistoty. A ja si pamätám doteraz na jednu takú chvíľu, keď... Zase som raz otvorila pec a už som bola, mala takú nádej, že už som urobila to nejako inak a že teraz to už musí výsť. A tam zase proste bolo plno pokazaného materiálu, ktorý je ako celkom dosť drahý, takže vždycky to bola nejaká škoda jedno s druhým. A už to aj dlho trvalo a nejak sa to proste nehýbalo. No a som otvorila tú pec, tam zle, dobré. Asi pamätám, ako potom som tam sedela na zemi pri tej peci, som tam plakala a som si nadávala, že, že proste, či, či som sa zbláznila úplne, alebo, alebo čo sa to stalo, že som vlastne dala toľko peniazy za pec, ktorá ani nefunguje a že to bola chyba a že to proste bola úplná blbosť. Mala som zobrať tamto miesto psychologičky. To, akože toto či, som... Až, ta, až a, tak až, až tak ďaleko to nešlo, ale... Ja som potom aj časom pochopila, že vlastne uh, nezobrať to miesto bolo ako veľmi dobré rozhodnutie, že s mojím spôsobom myslenia a fungovania ja napríklad veľmi milujem slobodu a takéto, uh, že proste keď rozprávam, chcem rozprávať tak, ako to cítim, že keď píšem, chcem, som písať proste ľudským jazykom. A práve tá akademická pôda je úplný opak, takže... Uh -huh. Takže to som takže pochopila, to že, to, myslím, že to bola... Veľ... Nie, to ne, som hej. si vždycky som sa za to pochválila. <laughs> a, no, takže boli takéto slabé chvíle, kedy naozaj som, som sa cítila zle a som o sebe pochybovala, že čo bude ďalej, ako to pôjde. Ale časom ako to tak býva s tými vecami, do ktorých sa púšťame a ktoré sa učíme nové, tak aj toto som sa naučila postupne, prišla som na to, ako to robiť správne, ako sa skamarátiť s tou pieckou, ako spracovať to sklo, aby to bolo dobre. A pamätám si, že Aho, bol to taký zlomový okamih pre mňa, lebo si pamätám, ako som bola na jednom trnavskom jarmoku, kde som rozprávala jednej slečne, ktorá si kúpila odo mňa náušnice o tom, že si šetrím na tú sklársku pec a že proste jedno s druhým a ona mi tam vtedy nechala euro navyše, že to je na tú sklársku pec. A ja som sa tešila a všetko. No a presne o rok na to, na ďalšom Trnavskom jarmoku, a som mala prvýkrát vlastne výrobky zo skla na nejakej na živej akcii uh -huh. a prvýkrát vlastne tam boli tieto vecičky, tak mi to prišlo až také symbolické, také, že som v tom cítila úplne takú podporu, že dobre, že som sa nevzdala, že to išlo uh -huh. A, že sa to dalo, že sa to poddalo celé. No tak to boli tie, tieto šperkárske. Tie, že nebolo to ľahké, ano. prekonala si prekážky, ale teda teraz tie šperky robíš a sú krásne. <laughs> <laughs> kde ich môžu, keby niekoho to zaujalo, že kde môžu tie šperky nájsť? Uh, no, ja väčšinou predávam na takých živých podujatiach. Dá sa to sledovať napríklad na Facebooku vodka handmade. Me, l, l, y, Um, a väčšinou tam dávam vedieť, že kde budem aktuálne predávať, mm -hmm. sú tam nejaké ukážky mojej tvorby a sú tu podujate naozaj také buď remeselné, alebo vianočné stánky, zvyknem byť v Bratislave v poluse, alebo korunovačné slávnosti, proste takéhoto mm -hmm. druhu podujate, rôzne design markety, ako, ako, kde, mm -hmm. ako sa mi podarí. Takže... No, uvažujem, že ako by som to rozvíjala ďalej, pretože ten záujem je, ale občas mám pocit, že by som sa potrebovala naklonovať, aby som mohla aj e-shop nejako obhospodariť a tak, uh, takže uh, ten teraz nie je úplne aktívny, ale verím, že, že sa mi to podarí. Nemyslím to klonovanie, ale to, to ako to vymyslím, aby to fungovalo. nájdeš na to. Tam. No, takže uvidíme. To sú tiež uh -huh. také výzvy, ktoré vlastne tie, tie naše sny aj to naše poslanie pred nás, predostiera, že jednou, jednou takou výzvou pre mňa napríklad bolo verejné vystupovanie, natáčanie videí a jedna taká výzva, ktorú vnímam ešte pred sebou, je práve to delegovanie. Mm -hmm. Že niečo dokázať pustiť zo svojich rúk a dôverovať tomu, že niekto to bude vedieť rovnako dobre no. alebo aj lepšie. <laughs> takže, mm -hmm. takže... tak... A ty si aj napísala knihy, tak ešte skús ano. o tomto to porozprávať, ako, ako k tomu to došlo. Áno, k tomu došlo tak, že v podstate vždy som o tom snívala, že keď som ako malička čítala Anu zo zeleného domu, tak som úplne s tým rezonovala, s tými spis, spisovateľskými snami. A som si povedala, že raz tiež chcem napísať knihu, ale stále to bolo také, že som to proste odkladala. Tento sen prišiel mi veľmi veľký a veľmi vzdialený. Až raz som bola na takom podujati, volalo to, že party, ktorá ti môže zmeniť život. A tam sme sa okrem iného zamýšľali aj nad tým, že kde by sme chceli seba vidieť za 5 rokov. A mi vtedy tak prišlo to, že, že chcem napísať tú knihu, že chcem byť autorkou knihy. A bolo zaujímavé, že stačilo vlastne to rozhodnutie, a ten život sa okamžite začal skladať takým spôsobom, že mi posielal do cesty indície rôzne, že začalo sa to skladať ako taká mozaika. Začali mi chodiť nápady, informácie o tom, ako prebieha ten proces vydania knihy, um, aké mám možnosti vlastne v tom celom procese. Takže pochopila som, že už sú to tie signály a začala som tie omrvinky sledovať. No a v podstate to viedlo k vydaniu mojej prvej knihy Šťastie nie je Mýtus a o som ešte napísala vlastne ďalšie dve. A zaujímavé bolo aj to, že mám pocit, že aj tento sen alebo proste toto rozhodnutie čakalo aj na tú správnu dobu, lebo v tom čase som vnímala, že napríklad mne ako človeku, keď som sa pustila do toho osobnostného rozvoja a nejak na sebe začala pracovať, že mi chýba prečítať si skúsenosti niekoho ako som ja. Teraz sa možno na tom budete smiať, lebo tých blogov je úplne jak hub po daždi, ale v tom čase to tak nebolo. Naozaj na internete nebolo skoro nič a v knihkupectvách boli nejaké knihy, ale tie boli od rôznych amerických koučov a lektorov a koho. A oni ste boli dobré, ale mne to prišlo také vzdialené proste od toho môjho života, od toho, čo aj ja prežívam. a také. Áno, a oni mm -hmm. aj keď napísali nejaký, ja neviem, že, že robili toto a potom zvyšli nejaký predaj a neviem čo a robili zmeny vo firme, tak mne to prišlo úplne z inej dimenzie. Ja proste jedna osoba, v tom čase, ja neviem, som mal 24-25 rokov, to už bolo dávno. A proste tam niečo koralkujem a niečo ako, že nejaká, nejaká firma americká nejakého lektora proste nemohla byť vzdialenejšia, akože vieš si to mm -hmm. predstaviť. Takže som mala takú potrebu vlastne začať písať o tomto. No a nakoniec... To bola aj tá téma, ktorá, ktorá sa rozhodla, tá knižka, že sa narodí. Že, že to bude to, o čom budem písať. A tak vzniklo šťastie, nie mýtus. Takže ťa tak akože vesmír alebo osud k tomu priviedol. No ja to keď tak si vnímam. Sa áno, ja to tak vnímam, že, že áno. Lebo asi to aj v tej, v tej chvíli alebo v tej dobe asi to aj bolo potrebné. Lebo veľa krát mm -hmm. som si potom vypočula aj nejakú spätnú väzbu na to, že presne to niektoré ženy potrebovali, že, že vypočuť si alebo prečítať si nejaké príbehy od ženy, ktorá je proste podobná ako oni, ktorá žije tu a teraz, má podobné problémy, podobné, ako keby tie životné situácie mhm. sa jej dejú a že to je to, čo ich o, na tom inšpiruje, že to je také lokálne že takže, to pokaz sa z tým že už to nie je americká veľká firma, ktorá neviem koľko násobne zväčšila. Neviem aké zisky v dolároch, že to Hej. Sa je. Je to tak ťažšie náš človek stotožniť Presne. Uh -huh. takže, takže o tom boli knihy a priviedlo ma na to na takú cestu, vlastne o ktorej som ani netuš, netušila, že je to možné. Ja som len v tom čase vedela, že teda ako nerobím aktívne tú psychológiu, ale ako ako to tak niekedy býva, ten život nám to tak posklada, že vlastne nič z toho, čo sa dialo v tej mojej minulosti, či už v detstve alebo v mladosti, nebolo nakoniec márne. Ja to vnímam tak, ako keby každá tá časť tej mojej osobnosti túžila byť nejako vypočutá v rámci toho poslania. A že sa vyskladala nakoniec z toho práve tá mozaika, že aj robím tie šperky, aj píšem knihy. A k tej psychológii vlastne som sa takto okľukou vrátila, vieš? Že prostredníctvom práve tých seminárov a kníh, že je to iný prístup, aký bol na škole, ale zase je to tá práca s ľuďmi, je to, áno, že s tou tie ľudskou dušou. A áno. vlastne rozoberáš, prečo sa to stalo, ako to môže byť lepšie. Áno, presne mm -hmm. tak. Takže... Takže sa to takto krásne vyskladalo. No, tak sa keď to vyskladalo. To Vyzeralo také nepravdepodobné, keď si bola dieťa. Presne. A vnímam, že sa to stále ďalej ako keby rozvíja, lebo to uh -huh. poslanie proste je niečo také dynamické, že to nie je niečo, čo zrazu si myslíme, že teraz sme to našli a ohňostroj a potom akože to robíme do konca života. No niekto to možno takto má, ale v praxi to vidím skôr inak, že je to také niečo dynamické, čo sa rozvíja a že nás to vedie tými cestami takže cítim sa na správnom mieste, tam kde som, ale zároveň cítim, že ma to zase začína aj trošku posúvať niekde inde a sama sa zvedávam uvidíš, možno sa niekto chytí, nevieš neviem, sama to ešte cítim ako také také krehké a také určite cítim, že potrebujem trošku zvolniť a uh -huh. trošku aj nastaviť to, že to, čo robím, aby to nebolo iba o tej mojej oso osobnej energii a o tom mojom uh -huh. veľkom vklade energie, ale aby som na to mala asi aj nejakú pomoc. Uh -huh. Alebo aby sa to nejako tak trošku reorganizovalo. Uh -huh. No a črta sa aj ďalšia, kni ďalšia knižka spolupráci s jednou mojou inou kamarátkou, ktorá robí prekrásne ilustrácie. Takže uvidíme, že čo z toho bude. Zatiaľ je to naozaj v zárodku, takže hej, hej, hej. uvidíš, kam ťa osud zase privedie, Áno. či to centrum, čo si spomínala, že nejaké meditačné alebo... Niečo. Áno, no to je tiež taká vec, ktorá je tiež tak krehká, ale vnímam to, že ma to vedie aj týmto smerom, ako takú svetelnú pobočku <laughs> mať, kde by mohli prebiehať rôzne takéto meditácie, akože v malom, nič veľké, hej, hej. ale... Ale si myslím, že takéto miesta sú liečivé pre celé to okolie. Mm -hmm. že keď vlastne sa o nich niekto vedome stará a prebiehajú tam nejaké takéto rozvojové a duchovné mm -hmm. aktivity. Takže to pomáha tým ľuďom a ich to tak akoby uh, prináša viac šťastia mm -hmm. do ich života, viac také... Takéto prebudenie, ako keby precí. Ja to vnímam takú, ako takú oázu, by som chcela vytvoriť uh -huh. takú malú oázu pre, pre nejakých tých ľudí, ktorí by tam chodili, možno aj pre iných lektorov, uvidíme, ako uh -huh. sa to bude vyvíjať. Začína sa mi to zase skladať, že proste um, veľmi si prajem, aby tam boli... Takí ľudia, s ktorými ja osobne budem rezonovať. A presne to sa mi začína ako keby skladať. A zaujímavé je, že sa to začne spať aj s tou mojou víziou, že aby to nebolo iba o mne, o mojej uh -huh. osobnej energii. Takže začínam prichádzať tí ľudia, o kom by to mohlo byť tiež. <laughs> takže, hey, hey. Že zase no. je to tak, že keď niečo po niečom túžiš, tak ano. vlastne vesmír ti prinesie. Áno, a sú to ľudia. Verty minimálne o dvoch, troch, viem už teraz, uh -huh. ktorých, ku ktorým proste, že sú to moje kamarátky a robia veľmi dobrú prácu a mám k nim plnú dôveru, že že to, čo robia je kvalitné, uh -huh. že to má zmysel. Takže ako keby aj tá, ten aspekt tej dôvery, že mi že to vo mne rastie, že ja sa uh -huh. tým niekde posúvam, ako som ti spomínala, že uh -huh. pre mňa je tá výzva to delegovanie tak uh, vidím, že, že aj v tej aj dôvere našli ľudia, áno, by si teda že dôverovať. Áno, že v tej uh -huh. dôvere sa tiež vlastne niekam, niekam, posúvam a uvidíme, ako to bude uh -huh. ďalej pokračovať. Super, tak budeme ti držať palce Ďakujem. pri tvojej <laughs> záslužnej činnosti. Uh, ešte prosím ťa, môžeš aj povedať teda o tých tvojich kurzoch, že kde ťa nájdu, a... Uh -huh. Takže um, väčšinu informácií, čo sa týka mojich aktivít, nájdete na www.zuzana uh, Čo je taká moja osobná stránka, kde sú aj články, nejaké meditácie a to, čo robím a čo aktuálne budem teda, uh, organizovať. Je to také ako, ako kedy, čiže treba sledovať. Uh -huh prípadne aj na Facebooku. Mám stránku, že pekné čítanie, pre krajší deň a tam rôzne inšpirácie zdieľam alebo také útržky zo života a tak. Áno, to je pekné, dosledujem. <laughs> <laughs> to ešte je like. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor a držím ti teda palce, aby ti tie aktivity vyšli, aby naďalej ťa vesmír podporoval. Ďakujem pekne. Ďakujem aj vám za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia.